vážení páni učitelia, milí rodičia, milí žiaci, ale predovšetkým vy, milí prváci, ktorí prvýkrát prichádzate do tejto školy. Dovolte, aby som vás pozdravil a privítal na začiatku školského roka 2012-2013. Za všetkých zúčastnených športovcov školských olympijských hier 2012-2013 sľubujeme, že sa budeme snažiť podať čo najlepšie výkony a dôstojne tak reprezentovať svoju triedu. Budeme súťažiť čestne, bez podvodov, podľa pravidel fair play. V súťažiach nezabudneme na priateľstvo a kolegialitu. Za všetkých zúčastnených rozhodcov našej školskej olympiády sľubujem, že zodpovedne splníme zverenú úlohu s plným využitím odbornej kvalifikácie. Budeme rozhodovať čestne a objektívne, aby všetci zúčastnení športovci mohli prejaviť svoj talent a nadanie. Pán primátor, milí žiaci, učitelia, vychovávatelia, vážni rodičia, všetci prítomní. Práve sa nám podarilo odbehnúť prvé metre z nášho tohtoročného školského maratónu. Po chvíľu sa rozbehnete na svoje športoviská, do tried a začnete cieľavedomú prípravu, aby ste sa mohli úspešne kvalifikovať na jednotlivé disciplíny. Ja chcem upozorniť na používanie zakázaných látok. Dopingové skúšky sa budú konať pravidelne a žiadna z dopingových látok nebude akceptovaná. Zabudnite teda na drzosť, vulgarizmy, násilie, šikanovanie, búchanie dverami, sácanie, nikotinizmus či iné nezákonné podporné látky a bojujte čestne a spravodlivo. Prvej B, krajinu námorníkov. Už o malú chvíľu sa pod vedením svojich trénerov, učiteľov prenesiete do svojich tried. Oboznámite sa so školským poriadkom a dostanete rozvrh a pokyny na zajtrajší vyučovací deň. Prajeme vám všetkým vykročiť na 40-týždenný maratón ďalšieho poznávania a objavovania tou správnou nohou. Prajeme vám pevné zdravie. Pani učiteľkám, učiteľom a rodičom veľa, veľa trpezlivosti. Po chodbách behať nebudeme. Písmenka a čísla.
Úhradne napíšeme perom. Úhradne napíšeme perom. A nakloníme ich správnym smerom. A nakloníme ich správnym smerom. Na hodinách pozor dáme. Na hodinách pozor dáme. Pripravíme sa vždy riadne.